rýchlovárnej konvici sme nahriali vodu tak, aby nezovrela, čiže aby nedosiahla 100 stupňov Celzia. Keď odmeráme teplotu vody v rýchlovárnej konvici, teplota vody je 75 stupňov Celzia. Táto voda pri bežných podmienkach nevrie. Ak však ja takto horúcu vodu naberem do injekčnej striekačky a prudko ťahom piestu striekačky zmenším tlak v tej striekačke, voda začne vrieť. Ťahom piestu striekačky tlak v striekačke klesol a voda zovrela aj pri 75 stupňoch Celzia. Keď sa tlak vyrovná, voda prestane vrieť. Ešte raz.